Ahoj, tu je vaša Loposolová a dneska ako prvé, ako názvy viete, dneska budeme vyrábať juchu. A ináč ešte chcem niečo povedať. Aby ste vedeli, ja som chorá, a preto taká veselá ľudská není, lebo som zachrchnutá a tak. Preto bude dneska také divné video, dá sa povedať. A ako prvé, ja som si pripravila takúto krabičku, ktorá bude na knižky a tie si tiež vyrobíme. Takže môžeme začať. Ako prvé budeme potrebovať obrus. Náhodou, aby sme ničo nezamokrili tu v našom štúdiu. Musím sa posunúť. Tak, teraz si zelený obrus. Dobre, poďme. Budeme potrebovať škatulku, o ktorej už viete, papier, nejaké noviny, jasne, nožice, lepidlo alebo pásku, ja si berem pásku a môžeme aj cerusky. Tak, môžeme začať, ja sa dám takto tu do rožku, aby som videla všetko a môžeme začať. Najprv ako prvé si nájdem nejaké pekné obrázky. Obrázky. Pardon za tento krik, musela mi dať lešiky. Nájde si ako také obrázky, ja ešte neviem. Ale vrhnem sa ku oblečeniu. Ne, oblečenie sa neviem. Oblečenie nechcem. Je to ako pekná oblastky. Tak, prvom sme nič nenašli. Prvom sa ako tie knižky. To pozriem potom. Tak, mám tu prichystanú takúto škatulku. Takto. To je jedno, ako si zoberete a proste nechci. Teraz ja napríklad ceruska. Som sa pripravila cerusku. Je. Čierna je kde? Tu. Ne, to je čierna. Či? To vôbec nejaká čierna. Ne, nie je super. Môžeme si hnedu. Dobrá. Odmeriame si. Tak. To asi všetci vedia, že sa budeme musieť odmeriavať. Ups, ja som to... Tak, dobre, teraz to je presne. To je krabička. Dobre, je to dobré. Presne kvôli tomuto treba mať obrus. Kvôli tomuto. To je jasné. Teraz si to dvakrát potrebujem vystrhnúť. Počkať. Ja si to rovno vystrihnem dvakrát. Mi vychádza. Toto bude bočné. Jasne, dobre. Tak nič. Budem sa to musieť viackrát opakať.
nakresliť. Tak a tak. Tak ja sa ozvem, až keď to budem mať. Tak už som si to... Už to mám spravené, už som si nejaké tie vybrala obrázky, čo na to nalepím. To je tak, super. Dobre, tak ako prvé som si vybrala takáto pekná hudba. Takýchto dvoch psíkov som si vystrihla, takéto rúžové nejaké flačiky, takéto vtáčika, takéto nejaké. Tak môžeme ísť začať lepiť. Hotovo, máme na toto, tak idem to lepiť. Tak, no, to sem. No, si vyberám takéto šedé. A ináč, keby ste chceli vedieť, tak ja osobitne chcem povedať, že ja už som vyrábala niečo, ale nie, že som to natáčala. Už ste to možno videli, ja neviem, či ste to videli, ale ja som natáčala toto, ja sa to volá. Oznamovačku a tam bolo toto video, takéto. No, len týchto psíkov. Ináč, čo som to chcela? Asi nič. Ináč, keby ste chceli vedieť, toto video som rýchlo urobila. Nechcela som to zdržovať, aby som nemala to viac než 15 minút, tak som to už urobila, že už som to a som tam ten bielý papier. Tak, no. Tak, a teraz nejaké z boku. Teraz toto. Tak mám namazané a dám si to. A keby ste chceli nejaké video s mojou kamarátkou Sasou, tak napíšte do komentárov. Lebo ako ona není, ja nevravím, že není super ani nič, že tak, ale že ja mám odberateľov a ona nevie, či má, ale toľko ľudí si ho nepozeralo ako mňa. A nie je tak zábavná ako je, ale vždy, keď je so mňou, tak sa predvádza skôr. Že je srandovná, lebo my chodíme spolu do školy a vždy, keď sa stretneme, tak mi vraví, že prečo, ja som sa jej opýtala raz, že prečo, ja jej kanál si pozerám, normálne, volá sa Sasa AA, by ste chceli si ho pozrieť. A ona sa nudí, tak sa dá povedať. Tak, ja už som to dolepila, tak toto vyzerá. Tak, takáto krásna krabička, pre mňa je to pekná.
pre vás nech sa vám nelúbí a také veci, ale nie pre mňa je pekná náhodou. A môžeme ísť vyrábať knižky. Budeme potrebovať papier, ceruzky a toto. Ja si toto vložím pekne. Dobre, budeme najprv ako prvé si z tohto, počkaj, ja sa pozriem, koľko to minút? 5 minút, poďa. 10, ešte má 5 minút. Dobre, tak si z tohto vybereme nejaké knihy a uvidíme sa potom. Tak už som si vybrala 3 knihy, takúto, neviem, aká to je nejaké dlhé tiene Kariby. Neviem, čo to je. A ďalšie niečo, no páčilo sa mi to celkovo. A ďalšie, čo som si vybrala, vydať sa a zamrieť. Takto. Páčilo sa mi tiež. A ako posledné, ako všetci poznáme, je Harry Potter. To je tá najobľúbenejšia knižka, ako poznám. No a teraz si to obkreslíme a tak ja už som si spravila takéto dve. Je to druhé. Počkajte, ja musím nájsť to druhé. Je v tom. Nie som to mala. No tak mal som takéto dve, ale kde som stratila. Nechcem spravať ďalšie. Nej tu neponovili. Ne, tak vystrihal som takúto, nevadí. Mal som dve, ale nevadí. A teraz sa toto nalepíme. Tak, môžeme sa... Jaj, tu je to druhé. Tak, nalepíme si na toto. Tak. Tak máme jednu knihu, dovnútra napíšem si nejaké, nemusíte písať, to bude taký denníček, jeden, knižka, tak a teraz druhé a potom Harryho Pottera a bude to dnešné video všetko, rýchlo to nalep, vyzerá tak. Máme a teraz Harryho Pottera obkreslíme. Tak, tady listy. Tak už som si načal. Tak, teraz si to dobre. No, tak nevadí. Tak mám. Asi taká pokazená skôr. Nevadí, to potom dorobím. Teraz to spravím, nalepíme to. Tak, tak a máme knihy. Všetky 3. Tak pre toto video to bude všetko. A my si vybereme Harry Potter. Super, ideme čítať. A ešte hej.